že úplne ľahko a bolo to hlavne veľmi rýchlo, takže neberiem to ako, že to bola nejaká prehliadka, ale vlastne tatka ma požiadala len, aby som urobila ten ten záver. A po akej dlhej dobe si sa opäť postavili na spodnú? Po akej dlhej dobe? Neviem, tak už veľmi dlho som nepredvádzala, už sa tomu ani neverujem. A teraz do budúca plánujete nejaké prehliadky alebo opäť sa tomu? Nie, neplánujem. Mali ste spoločnosť? Áno. Áno. Prečo ste sa rozhodli zobrať aj vašu dcerku? No pretože aj Katka nám zavrala kabelky, takže sme išli spolu. Ako to ona vnímala? Ako to bolo pre ňu? Mala sa tešila, bolo to pre ňu zážitok. Dávali ste nejaké rady? Ako má ísť? Nie, ani moc nie, lebo to bolo veľmi skupisné, veľmi narýchlo, takže len také fakt stručné. Keby sa chcela do budúcna venovať na tom modelingu, boli ste za? Ja nebudem zakazovať svoje dcere a to, čo sa, prečo sa rozhodne, tak to nebudem podporovať. Keby vlastne bola možnosť, že by ste išli projedovať a treba sa aj so snimničným vašim, realizujete to? No prečo nie, veď je to také milé a tie deti sú najzlačšie na tom, takže ja osobne som najradšej na deti pozerám. Je to, že môžem tak mimo tej prázdky, ako máte teraz plány do budúcna, napríklad, čo vás teraz najbližšie dobe čaká? No, veľa toho. A nechám sa nič preveriť. Až čo sa stane, čo by ste chceli odpovedať na kauku, ktorá sa nás v poslednej dobe preberala o vašom dovolenke napríklad. Viem, že my sme o tom sami písali, že ste boli s malým chlorom na dovolenke a že bola tam pani Krištúcová a že nemáte moc hodný alebo dobrý vzťah. Ja môžem povedať iba to, že na dovolenke sme boli a veľmi príjemne sme si odbyli. Boli ste veľmi s ňou, ale by ste boli svojou rodinou. Nebudem to nejak osobne rozoberať, že kde s kým. Proste som na tej dovolenke. Dovolenku som trávila tak, ako som trávila. Ako bolo? Výborne. Teraz do budúcu plánujete šli tam výrazne? Nebudem predbávať detaily. Až sa tak opýtam o vás, vnímate vy, že vlastne minulá partnerka vášho čo vedela je v parlamente s ním? Máte na to nejaký názor? Alebo... Nie, to je vôbec sa nechcem tomu vyjadrovať. Ale nemám proti tomu vôbec nič, keďže ja sa v politike nejako nechcem angažovať, ani ma to nejak strašne sa tým nechcem zaoberať. A mám svoje, čo ma zaujíma a jednoducho beriem to tak, ako to je. Takže ani sa nejak vo voľnom čase nestretávate? Ako? Sa nestretávate, pani Krištúcová? Nebudem sa to povedať. Dobre.